Nemôžem vôbec spať. Ale dýcha sa mi v pohode, mám miernu bolesť hlavy, teplota klesla. Viem, že nezaspím teraz, idem sa ešte trochu prejsť. Štyri hodiny ráno, nemôžem moc spať. Dneska bude druhý deň liečby. Za posledných 24 hodín som spal asi 3 hodiny, vôbec sa mi nechce spať. Mal som si zabehať, respektíve pobehnúť som skúsil, aby som vedel vlastne porovnať vlastne začiatok liečby, možno v polke alebo po penke, po 4 týždňoch. Budem to analyzovať a zisťovať vlastne, že ako som na to. Môžete si pozrieť. Generácie si kamerkujete, či? Aj, a jak ste to uhádli? Vy ste to úplne trafili. My máme založené občianske združenie, ktoré sa volá Future Generation. Na video potom to skúsime cez niečo druhé prelepiť, lebo cez tie chlpy to nie je moc príjemné. Dobre. A to sa rieši biznis lekársky. Lekárska správa. Čo ja? Dobre, lepšie Bol včera. znovu? Ešte 3 dní. Takže ja potrebujem, nech mi vypíše penku. Dano, čau, kúko. Servus môj. Ahoj, ďačo. Ahoj. Čo ty tu? A nič, chillujem si. Došiel na ďalšiu, alebo čo? No jasné. Dávkujem ma celý týždeň. A koľko to bude trvať tento? Ešte 3 dní a potom o rok. Ešte 3 infúzie a koniec. Vybavené. To je oný, to je jak alergia. Alergia, len tento týždeň stojí 40 000. Nové Volvo X60. Zatiaľ mám 37 teplotu, žiadne bolesti hlavy, cítim sa úplne v pohode na to, že som spal za posledné 2 dní asi toľko, čo petržalský pikeris. A asi tam viešajú, jak je to dobré, žlté zo spodu, lebo dosť to šlape. Evidentne, lebo cítim sa úplne v pohode. Ale ako tak fyzicky, akože OK, nohy mi fungujú a všetky tie problémy okolo toho sú stále. Ale nerozbíja ma to tak, ako ma rozbíjali tie lieky predtým. Ten Rebif ma rozbíjal v momente hneď po vpichnutí, som mal fullajky teploty, chrípkové stavy a tuto v podstate zvýšená teplota, ale to evidentne tým, že proste to telo maká, ty kokos a ide to naplno. Takže zatiaľ v pohode, zajtra bude dôležitý deň, lebo že vraj tretí deň sa každý pacient vyhádzal, takže som zvedavý. Ja som im povedal, že sa nevyhádžem určite. Oni sa začali smiať, že prečo ja, že lebo nemám frajerku a kto by chcel rápavého krípla? Nikto.